Ešte by si bez mňa robil v kuchyni. Váril v kúde. No jo, jasne. Ja, veľmi dobré. Dobre? Mhm. Čo by si dala do toho? Asi kukuricu, aspoň. Do toho? Kukuricu. Najprv som si myslela, že to bude rajčinová polievka. Ale nie je to rajčinová. Ale nie je to rajčinová polievka však. Čo tam iba paradičky? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.